Čau, tie ponožka, vítajte v Londýne. Ale čau, tie Gogo a Simon. A vítajte na moste Blackfriars, čo je v centre Londýna, taký mostiček. Tuto stavajú novú stanicu na ľavej strane, je to pri Waterloo, to je na tej strane. A tam vidíte taký strep, jak by som to povedal po česky, proste taký kúsok, ako keby skla, čo trčí tam hore. To je jedna z... Črepinu, presne tak, to je jedna z najvyšších budov v Londýne, akurát to je double decker. King's Cross, hello. 63. Well, hello. A práve smerujeme do múzea Tate Modern, kde sú vystavené umelecké diela od napríklad aj niekoho. Napríklad Picasso, Magritte, kto je tam ešte, Dalí. No. A keďže sme z umelecké školy, tak to je naša povinnosť. No, Dano, ty nič nehovor o povinnosti, lebo keby... Včera, včera som bol lenivý. Keby som ťa ráno nevykopal z postele, tak ani nejdeš. Ne, to nie je pravda. To je moje vlasy tak vyzerajú. Je to pravda. To kvôli tej mačke som bol nevyspatý. Proste teraz sme sa presťahovali k iným známym a tam je mačka, ktorá je diabolne, ja neviem, ju ovládol proste Satan. Ale ty si sa to môžeš úplne sám, lebo vidíš, že so mnou sa hrá normálne. Nehrá sa s ňou normálne, najprv prekliná aj teba, však si to videl, včera si nevedel zaspať. Ale... Potom ti spala na noha a nevedel si zaspať. Proste pravda. Máme tu takú mačku, ktorá furt skáče po nás a teleportuje sa po celom byte. Ona sa hrá, že je strašne zlatá, ale pre mňa je to diabol. Presne tak. Však uvidíte v normálnom videu so Strianom na hlavnom kanáli. Teraz... Bude tam ešte veľa maznania, veľa kúsancov. No teraz sme tie random vlogy zanedbávali, pretože som robil hlavné videá na ten kanál. Len teraz sme to nestihali zostriať, lebo sme chceli ísť aj trošku von. A keďže sme kvôli tej mačke zaspali do obeda, lebo sme sa nevyspali v noci, kvôli tomu, že som iba na ňu hodinu pozdával, či po mne nevyskočí náhodou, lebo ona skáče po ksichte a škriave proste tie... Hej, mne skočila v noci po ksichte aj po ruke, tak som ho rád. Je to proste krása. A je, inak ten byt, kde bývame teraz, je podľa mňa dosť stražidelný. No, to je nejaká menšinová štvrť, takže sme tam jediní bieli. Iba tak hovorím, v pohode. Hej, no, not racist. Není to rasistické, iba hovorím, jak to je. Slender mail. Autobus. A každopádne tuto dole predávajú oriešky. Také dobré oriešky, na ktoré Simon nemá chuť, tak si mi nekúpim. Ja nemám chuť, ja som strašne prejedený, preto som mal dva chleby iba. Objavili sme taký nový londýnsky chleba. Hej, nový. No nový, pre nás nový. Áno, to je to, hej. Je tam taká miestna pekáreň a to je nejaký obrovský bochník proste, asi jak ja. No tak taký zase no, ne. No taký, že má asi 3 kg ten chleba. Proste obrovský, z toho si krájate, je to také mäkké a také trošku nasladlé. Ako vianočka, trošku. No, taký bielý vianočkový chleba, je to fakt dobré. Hej, je to super. Je to akorát mapka, tak vám ukážeme, že kde sme. To je Southwark, my sa nachádzame tuto na druhej strane Temže. Najbližšie metro je tuto Blackfriars, odtiaľ sme prišli. A tuto ideme do Tate Modern. Jo. Ok, už sa vám menujem, Presne tuto dole včera predávali oriešky. Presne tam. A my sme včera boli tiež v Tate Modern. Wait a second. My sme tam boli včera tiež, lenže nám to zavreli po 10 minútach, čo sme tam boli, že zdar. Musíte ísť preč, zatvárame proste. Hej, hej, to som bol dosť nasratý. Skoro som ti vrazil iPhone-om. Hej, hej, bol to teba milá. Není zač. Takto to vyzerá na ľavej strane. Niečo tu brúsia karbobrúskou. Vrátime sa k vám neskôr, keď sa bude dať. Zatiaľ sa majte, užívajte života.